Napríklad sa Saska nedostane do politiky, do parlamentu, tak vy ste ochotní sa odísť z politiky. To čo znamená, že... Tak už to bude môj koniec. Ja som v politike 14 rokov. Myslím si, že vôbec nie neúspešne. Dostal som Sasku 4-krát do parlamentu. Robím všetko preto, aby sme boli 5-krát v parlamente. Toto dokázala iba jedna strana byť 5-krát v parlamente po sebe, alebo vôbec 5-krát, a to je strana Smer. Čiže my sme úspešná strana, ja osobne som si v politike toho užil. Bol som predsedom parlamentu, bol som europoslancom, normálnym poslancom, ministrom, podpredsedom vlády dokonca. Čiže všetko má svoj koniec. To, že ja v politike neostanem do dôchodku, to je o mne dávno známe.